Ahojte, volám sa Ivan. Navštívil som kunerácky zámok ako väčšina z vás. Každý, kto ma sleduje dlhšie, si určite pamätá toto video. Ale to je iný príbeh. Dnes vám ukážem ďalšie opustené miesto nedaleko zámku. Práve som bol na odchode a zastavil som sa pri pamätníku. Postavili ho na pamiatku slovenského národného povstania. Po kamennom chodníku sa dostanem k autu. Som asi 100 metrov od kunerackého zámku. Chcel som odísť, ale v diaľke som zazrel nie práve najnovšiu strechu. Žiadny chodník, žiadna vychodená cestička, žiadny pohyb, pootvárané dvere. Na niektorých oknách sú stále záclony, ale aj takto vyzerá opustenie. Idem sa pozrieť bližšie. Dvere sú otvorené, no nikto ma nevíta. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza v dome. V skrini vedľa vchodu ostalo veľa topánok, Tesco taška a nejaké zaváraniny. Niekto tu už bol, veci sú rozhádzané. Tečúcu vodu v opustenom dome som ešte nevidel. Dokonca aj stará vodovodná batéria ešte funguje, dá sa zavrieť. V strede miestnosti je hajzel, chytať sa ho radšej nebudem, nechcem dostať ebolu. Nechápem, kto normálny by si dal do obývačky, alebo čo to bola za miestnosť hajzel. Prechádzam sa po dome, je tu zvláštny zatuchnutý vzduch. Ďalšia veľká miestnosť plná vecí, plná kníh. V rohu miestnosti je televízor, možno by ešte stále fungoval, zatiaľ ho nikto nerozbil. Ostal tu aj vysávač, vlastne tu ostalo všetko bežné vybavenie domácnosti, oblečenie a osobné veci. Vedľa kresla leží veľmi krátka palička, kto vie komu patrila a čo sa v tomto dome v skutočnosti stalo. Ľudia, ktorí tu žili, museli veľmi radi čítať, knihy sú naozaj všade. V skrini stále visia kabáty, musia tu byť už veľmi dlho. Je tu niekoľko skríň, ale všetky majú rovnako rozpadnutú vrchnú časť, je to zvláštne. Na stole leží časopis s Adelou z roku 2009. Že by domček bol opustený len tak krátko, to sa mi nezdá. V ďalších dverách sa skrýva malá kuchyňa. Je trochu zničená, ale vidno, že bola opustená náhle. Mlínček na meso, hrnce, taniere, to sú veci, ktoré sa nenechávajú na mieste, keď sa sťahujete. Pozrite, koľko tu ostalo starých liekov. Niečo ostalo aj v ladničke a táto kúpeľka vyzerá skorej ako nejaká dielňa. Idem sa pozrieť ďalej, hnilobný smrad, ktorý tu ostal, je neznesiteľný. V ďalšej miestnosti kedysi spávali ľudia, sú tu len dve postele. Madrace a periny už tu nie sú, asi ich niekto odniesol, nie sú ani nikde inde v dome. Schody dole vedú do tmavej pivnice. Obyvatelia domu ju používali ako dreváreň, alebo skôr ako smetisko. V pivnici nič zaujímavé nie je, vrátim sa na schodisko. Dom má ešte jedno nadzemné podlažie. Možno bol kedysi dom dvojgeneračný a možno tu žila rodina, ktorá kedysi pracovala na kunerackom zámku. Zámok zhorel v roku 2010. Myslím, že ľudia, ktorí tu žili, už potom nemali dôvod ostávať bývať v tomto dome.
Na vyššom poschodí je trochu modernější kuchyňa aj kúpeľňa, ako sme mohli vidieť dole. Nič iné tu neostalo, len pár nepotrebných vecí a jeden starý obraz. Opúšťam rodinný domček a idem kúsok vedľa. Je tam akási veľká garáž. Okolo chodia ľudia, ktorí sa idú pozrieť na kunderácky zámok. Mám pocit, že ešte nikdy nevideli človeka s kamerou Osmo. Asi si myslia, že som zmel maku. Vôjdem rovno cez veľké otvorené dvere. Netuším, komu a na čo bola v takejto divočine taká veľká autodielňa. Čo tu vlastne opravovali? Jeden traktor, ktorý odhrňal v zime sneh? Všade sa válajú nádoby od motorových olejov. Asi aj dnes sem chodí pár domorodcov z Kunradu meniť olej vo svojich osobných autách. To nie je všetko, čo sa tu dá vidieť. Vzadu sú ďalšie miestnosti. Je tu nejaká lekárska skriňa, pár kresiel a lustrov. Asi je to sem prenesené zo zhoreného kunerackého zámku. Poďme sa pozrieť o dvere ďalej. V tej budove nebola len garáž. Ďalšie miesto, kde kedysi žili ľudia. Rovnako opustené, ale prázdne. Neostali tu žiadne osobné veci. Nenechali tu skoro žiadny nábytok. Ďalej to už nebude také zaujímavé. Je to klasický opustený dom, v ktorom sa občas nájde nejaký kus nábytku. Ukážem vám to celé a niečo vám popri tom porozprávam. Ak nemáte chuť na moje keci, kľudne to vypnite. Poslednú dobu v Československu, možno aj na celom svete, vzniklo veľa skupín hľadačov duchov. Vraj navštevujú podobné miesta ako ja. Vraj by chceli spolupracovať. Vraj by to oživilo moju aj ich tvorbu. A to teraz nevravím okolo točiaroch z SHG týmu. Dokonca museli zakázať všetky komentáre pod ich videami. Prečo asi? Osobne som bol na veľa miestach, kde by som mal nejakého ducha stretnúť, no nestretol som. Viete prečo? Hneď vám odpoviem. Pretože duchovia neexistujú. Normálne ľudia budú so mnou súhlasiť. A tých pár ľudí, ktorí si myslia, že videli alebo počuli ducha, majú problém. Budú mať nejakú psychologickú poruchu. A mali by vyhľadať odbornú pomoc, kým nie je neskoro. Niektorí ľudia sa kvôli tomu zabili. Takí dopadli ešte dosť dobre. Horšie prípady dopadnú väčšinou tak, že budú otravovať svoje okolie a rozprávať všade, kam prídu, o duchoch. Keď takýchto ľudí ich okolie začne ignorovať, začnú natáčať videá na YouTube. Teraz možno rozmýšľate, čo som týmito kecami chcel vlastne povedať. Neverím na duchov, nikdy nebudem veriť na duchov a ľudia, ktorí mi o duchoch píšu, ma neskutočne otravujú a serú. Prosím vás, hľadači duchov, nepíšte mi, nekontaktujte ma a dajte mi pokoj. Vidíte, teraz som prešiel po druhej opustenej pivnici za krátku chvíľu a nestretol som žiadného. A ešte ku komentárom. Áno, občas ich mažem. Je to môj kanál. Môžem mazať, čo chcem. Takže nezmyselné a odveci komentáre raz za čas zmažem. Rovnako ako tie, ktoré sa mne osobne nepáčia. Takže to bude asi na dnes všetko. Dúfam, že sa vám toto video páčilo a uvidíme sa aj na budúce. Pokiaľ ste nevideli moje video o Kunerackom zámku, určite si ho pozrite. Je to jedno z najzaujímavejších miest, na ktorom som kedy bol. Posledné slová na záver. Neverte v duchov. A pokiaľ veríte, aspoň o tom nikdy a nikde nehovorte.